65. výročie Slovenského národného povstania si Žarnovica pripomenula vo štvrtok 27. augusta 2009. Pozvaných hostí privítal v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli primátor Kamil Dánko. O 13. hodine zaznela v mestskom rozhlase relácia a po nej nasledoval akt kladenia vencov a kytíc k pamätníkom na námestí Slovenského národného povstania. O necelú hodinu neskôr sa účastníci oslav stretli pri mestskom cintoríne. Agilné vedenie základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Žarnovici iniciovalo obnovu pamätníka vojakom 1. Československej armády na Slovensku, ktorí zahynuli počas druhej svetovej vojny. Spoločným úsilím sa dielo podarilo zrealizovať. Pri príležitosti okrúhleho výročia Slovenského národného povstania mohol byť pamätník odhalený. Nasledujúce dni nemožno ďalšie. To Slováci vyzúčovali svoj národný práv na svoj nenávist, vyzúčené bomby, zomierajú. Osláv 65. výročia Slovenského národného povstania v roku 2009 sa v Žarnovici zúčastnili vedenie a zamestnanci mesta Žarnovica s primátorom Kamilom Dankom, delegácia základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov s predsedom inžinierom Milanom Števkom, podplukovníkom vo výslužbe, delegácia základnej organizácie Komunistickej strany Slovenska s predsedom Jánom Gubánom, zástupcovia strany Smer sociálna demokracia i niekoľko občanov. Projekt obnovy pamätníka vojakom 1. Československej armády na Slovensku vypracovala podpredsednička základnej organizácie Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov inžinierka Mária Števková. Spoločný hrob s krížom a nápisom bol pôvodne pri plote cintorína naľavo od hlavnej brány. Pri budovaní oplotenia bol hrob symbolicky prenesený na voľné miesto v cintoríne. Základná organizácia vrátila pamätník na pôvodné miesto. Do ohrady bol zabudovaný panel a obložený mramorom. Naň bol umiestnený pôvodný zreštaurovaný kríž a z oboch strán nové nápisy. Projekt bol financovaný z dotácie Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, z verejnej zbierky a z prostriedkov mesta Žarnovica. Namier na tamten húčo, nechcela by som veriť a zvolala by som stáť. Vy ste si pomýlili rob a štáb, len na atrapy možno mier. Tak sme si zvykli na mier. Tak sme si zvykli na mier, bez obav kráčať mestom každé ráno,
a spriadať ďalší z plánov. Vážený prítomný, vážený pán primátor, vážený pán predseda, dámy, páni, dovolte, aby som vás privítala na dnešnom slávnostnom odhalení pamätník. Celé Slovensko oslavuje. Vnímame to bytostne v rádiách, v televízii, v médiách. Cítime to my, čo sme naše deti, naše vnúčence, pretože tiež sa čudujú, že čo sa deje. A to je práve dobré. Dúfam, že tieto tradície budeme dodržiavať stále. Bolo mi cťou, že môj otec bojoval v Slovenskom národnom povstaní a podľa toho, čo hovoril, tak každý deň, ktorý prežili cez vojnu, bol veľmi zlý a títo ľudia si všetci zaslúžia, aby sme im vzdali úctu. Preto som vám povďačná, že ste tu so mnou. Teraz by som poprosila pána. Práve v predvečer 65. výročia Slovenského národného povstania. Je to taký symbolický čas, kedy si všetci pripomíname obdobia, keď venovať svojim rodinám, venovať sa svojim práci.